Dobrý deň, chcela by som sa z celého srdca veľmi pekne poďakovať spoločnosti Nestor Capital, pretože ma naozaj vo veľmi ťažkej situácii dostali z toho najťažšieho, pretože som nesplácala hypotéku a mala som veľké problémy so splácaním, aj kvôli tomu, že som zostala vdova a stávam sa o syna sama. Pán Nestor, ako som spomenula, ma už pred rokom kontaktoval a chcel mi ponúknuť pomoc. Ja som to však odmietla, ale dostala som sa do takej situácie, ktorá akože naozaj nie je úctyhodná. Dostala som sa do situácie, keď už mi hrozila dražba. Pán Nestor ma kontaktoval ešte raz, všetko mi poctivo vysvetlil a musím vám povedať, že tlačila som, alebo respektíve strašný nátlak som dostávala od iných ľudí a iných spoločností, ktorí mi chceli akože pomôcť, ale spoľahla som sa len na svoj, ja tomu hovorím, šiestý zmysel, moju intuíciu. A dohodla som sa s pánom Nestorom. Môžem vám povedať, že pán Nestor ma v ničom neoklamal. Vo všetkom dodržal našu dohodu. Vyhrabal ma z toho najhoršieho. Za pár dní bolo po dražbe a mám konečne kľud. Môžem sa starať o syna. A som sa naštartovala na nový začiatok. Vrelo odporúčam, prosím vás, pán Nestor je naozaj pokorný, empatický a čestný človek. A zdôrazňujem, čestný človek.